Po viac ako 10 hodinách práce vám konečne môžem predstaviť úplne nové a mega vylepšené členstvo. Takže čau všetci, ja som Boutaj a vy práve sledujete ďalšie videjko alebo respektíve také špeciálnejšie videjko na tomto kanáli. Toto video bude rozdelené na viacej častí. Budem o každej úrovni niečo rozprávať a k tomu niečo dodám. V popise videa alebo aj tu na YouTube timeline máte tie sekcie rozdelené, takže si môžete vybrať, čo je vám sympatické. Poprípadne si pozrite celé video, je to úplne na vás. Každopádne, ja nebudem zdržovať a poďme rovno na prvú úroveň. Boutaj na to. V tejto úrovni dostanete nové a extrémne vylepšené vernostné odznaky, ktoré sú vylepšované dĺžkou členstva. Vedľa mňa vám dám všetky odznaky, ako aj ich mesiaci, ku ktorým sú priradené. S touto úrovňou dostanete aj nové emoty, ktoré budete môcť používať na streamoch, poprípadne premiérach videí. Týchto emotov môžete používať aj cez dvojbodka a typ emota. Opäť vám na obrazovke nechám všetkých emotov, ako aj ich skratky, cez ktoré ich môžete napísať. Bohužiaľ YouTube ešte nepridal možnosť písania týchto emotov v komentároch. Každopádne, ak tu táto možnosť bude, tak ju určite veľmi rád pridám. Na záver tejto úrovne budete mať poďakovanie vo videu, či už uprostred videa alebo na začiatku, to je jedno, s vašim nikom. No a cena tejto úrovne je približne euro 99 centov a v prepočte zhruba na české koruny je to 50 korún. Mega Boutajnátor. Oproti Boutajnátorovi je v tejto úrovni možnosť pridania si mňa medzi priateľov v akejkoľvek ľubovoľnej hre. Friendlist býva často plný a preto sa podľa mňa táto kúpa určite oplatí a nevylučujem ani prednostné hranie s týmito členmi na streame, mimo streamu alebo aj za kamerou, keď budem niečo dohrávať alebo čokoľvek. V predchádzajúcej úrovni máte síce spomenutý nick vo videu, ale tu ho budete mať v popise videa už navždy. Cena Mega Boutajnátora je 4,99 eura, čo je v prepočte približne 130 korún českých. OG Boutajnátor. Najvyššia a zároveň najdrahšia úroveň členstva zahŕňa zhodnotenie čohokoľvek, čo si bude dotyčný priať. Môže to byť base v Clash of Clans, môže to byť YouTube kanál. Ak sa mi tento človek zapáči, nevylučujem ani zdieľanie napríklad toho YouTube kanálu na mojom Instagrame, poprípadne spomenutie vo videu. Hodnotiť môžem na streame, mimo streamu, vo videu, alebo aj mimo videa, je to na tom človeku, čo si vyberie. No a najlepšia výhoda tejto úrovne sú skoršie videá. Budeš prvým lajkom, prvým komentárom, budeš proste číslo 1 vo vybraných, skôr nahraných videách. Pýtaš sa, prečo len vybraných? No pretože YouTube to má ešte v bete. Ale ak to upravia na plnú verziu, tak budem veľmi rád, ak týmto členom umožním pozeranie každého videa skôr. Cena OG Boutajnátora je 9,99. No a v prepočte je to niečo okolo 260 českých korún. Ceny sa môžu líšiť kvôli tomu, že YouTube môže mať iné kurzy, ako máme my. Tak, a to by boli všetky členstva. Teraz sa vrhneme na tú časť, kde budeme riešiť, prečo som sa rozhodol, že budú také ceny, aké sú. Členstvo ma stalo veľmi úsilia a veľmi veľa času na to, aby bolo perfektné pre vás, ale aj pre mňa. Prvá úroveň ste zdražila na 2 eurá, ale nemáte sa čoho báť. Pribudlo veľmi veľa výhod a myslím si, že v takejto verzii už členstvo zostane. Budem sa snažiť robiť vždy minimálne jeden stream do týždňa, aby ste ma nielen vy podporili svojimi peniazmi, ale užili si aj emotikonov a rôzne iné výhody. Ostatné úrovne dostali hlavne zmenu v cenovej relácii, aby boli hlavne vám prístupné. Samozrejme ponúkajú svoje exkluzivity, aby ste za vaše peniaze aj vy niečo špeciálne obdržali. Určite sa pýtate, a Boutaj, čo ak už mám zakúpenú prvú úroveň členstva a ty to teraz celé odstrániš? Ak YouTube niečo neurobí za mňa, čo by nemal, tak vám všetky výhody aj všetko ostatné zostane a presunie sa to vlastne do nového členstva. Čiže ak ste si už platili 6 mesiacov členstvo, nič vám nezmizne a ak si zakúpite znovu členstvo za 2 eurá, jednoducho úroveň bude pokračovať. Samozrejme s novými a lepšími odznakmi a emotmi. Starú úroveň za 1 euro nechám do 15. augusta prístupnú, len preto, aby všetci, ktorú túto úroveň mali, bez problémov prešli na novú úroveň za 2 eurá. Ak budú teda samozrejme chcieť. Ak to nebudú chcieť, nenútim nikoho do toho, členstvo môžu kedykoľvek zrušiť. Táto stará úroveň je samozrejme pod názvom Hviezdička odstranené hviezdička a ostatné úrovne už sú odstranené a sú nahradené novými. No a na záver videa chcem veľmi pekne poďakovať Gegemu za výpomoc či už pri členstve alebo pri novej grafike alebo pri hocičom inom. Bez neho by totiž toto členstvo nebolo ani zďaleka také dokonalé, ako teraz je. Ďakujem všetkým, ktorí si kúpili či už staré členstvo alebo si kúpili
kúpia nové členstvo, alebo čo len rozmýšľajú o kúpe členstva. Veľmi ma teší myšlienka tá, že zrovna mňa z tých tisíce youtuberov si vyberiete na finančnú podporu. Ďakujem ale aj tým, ktorí už zaškrtli tlačítko odoberať a som vám neskutočne vďačný. Všetci ste legendy, ďakujem vám, takto na záver videa. No a budem rád, ak na toto videjko zanecháte like, alebo sa do komentáru vyjadríte, ako sa vám toto nové členstvo páči. No a ľúči sa s vami Boltaj a čau čau.